Vidíš, takto spätne vidno Boží ruku vo všetkom. Amen. Takže aj keď nevidíme hneď, čo sa deje, ver tomu proste, že sa dejú veľké veci. Dobre? Celá jedna rodina a taká zaujímavá. To ešte nepoviem. Môžem to povedať, ako si sa stretol s otcom? Otca si videl prvýkrát, keď vyšiel? 28 rokov sedel v base jeho otco? No. A že prvýkrát si ho videl, keď vyšiel z basy. A v ten deň alebo deň na to prišiel tu na konferenciu s Rodriguezom vtedy. Tak, no. To je bomba. To je proste... Amen. Halleluja. Jedna teta sa pomodlí, nech príde svetlo do tej rodiny. Wow. Takže treba sa modliť. Modli sa a ver, že sa to stane, že sa stanú veľké veci. Že to je proste neuveriteľné. Vikina bola u nejakej kamarátky a nejako proste sa rozprávali aj s jej mamou a nejako prišlo na to, že ona je veriaca, že proste veriaca a tak ďalej. A ona hovorí, že hej, ja počúvam na YouTube nejakého kazateľa alebo toto, hej, také celkom zaujímavé. Tak jej to ukázal, na však to je môj oco. Proste to nevymyslíš. To sú veci, ktoré Boh robí. Amen. A teraz sme boli v tom Izraeli a ja som si uvedomil, že Boh má pre nás oveľa viac, pretože boli sme napríklad, neviem, či to bolo pred 5 rokmi alebo viac, kedy sme boli naposledy v Beteli. My sme tam boli vlastne druhý alebo tretí krát. 10 rokov dozadu sme boli v Beteli. A bolo veľmi ťažké sa tam dostať, pretože to je na západnom brehu, hej, kde trebárs nepúšťali vôbec turistické autobusy židovské a keď tak cez ten checkpoint a kontrolujú ti pasy a tak. A my sme tam išli s autom požičaným, z požičovne, 5 sme tam boli, išli sme sa pozrieť do Betelu. Prečo sme sa išli pozrieť do Betelu? Lebo to je zaujímavé, lebo tam si Jakob lahol, dal si pod hlavu kameň, zaspal a videl rebrík, ktorý siahal až do neba, a bojoval tam s Bohom, vieš, keď povedal, že nepustím ťa, pokiaľ ma nepožehnáš. On ho zranil na bedre, preto potom krýval, ale bol nazvaný Izrael, čo znamená knieža Božie. Takže v takéto výnimočné miesta, tak sme tam chceli ísť pozrieť, tak sme tam boli a bola tam nič, proste prašné miesto, pár vykopávok, ktoré ani neboli navštevované, bolo to oplotené, izraelským pamiatkovým úradom, proste, že tu na to je, tak sme sa tam boli pozrieť. A kúsok odtiaľ bolo asi 5 unimobuniek s izraelskou vlajkou, to sú tie nelegálne osady, vieš, kde proste sa nejaká židovská rodina alebo dobrodruhovia, takí ako Michal s Honzom, trebárs vyberú, povedia, toto je moja zem, tu idem žiť, proste zaberám to pre Izrael, pre seba, pre moju rodinu. A to sú tie akože sporné, hej, to, čo akože Izrael porušuje, ja neviem, veci tým, že dovoluje robiť tie ilegálne osady. Včera som sa díval na Google Earth, tak ešte stále tam je napísané, že je to osada, ale je to asi mesto, ktoré má 20 000 ľudí. Za 10 rokov. A máš tam športovú halu, akvapark, parky, školu, ješivu, čo chceš, supermarkety, proste. A je to spojené s Ramalahom v podstate. Hej, by sa dalo povedať, že je to mestská časť, tak je to už veľké. A my sa na to dívame a hovorím si, je toto možné, aby za 10 rokov. Za 10 rokov u nás nepostavia ani 5 kilometrov diaľnice. Na Slovensku. Vieš? A tam proste toto ja hovorím, ako je toto možné proste. A vidíš, že a išli sme trebárs cez ten checkpoint, ktorý už nie je tak strážený a prišli sme na to územie akože palestínskej samosprávy. Volá sa to biblicky Samária. A tam bola popri cestách, všetkých cestách, kde sme išli, bolo možno každých 10-20 metrov zapichnutá izraelská vlajka. To ich boli stovky, popri cestách všade stovky a všade, kde sú tie osady v kopcoch, tam vidíš proste Dávidovú hviezdu a 5 unimobuniek, tam ich vidíš 10, tam už sa to trošku zväčšuje a všade autobusové zastávky izraelské. A videl som proste jednu vec, že tí ľudia sú takí, dalo by sa povedať, agresívni,
Dobre? Že zaberajú tú zem, na ktorú podľa medzinárodného práva nemajú nárok. Podľa Biblie je to zem, o ktorej Boh povedal Abrahamovi, vyjdi zo zeme, kde žiješ, do zeme, ktorú ti ukážem a tebe a tvojmu potomstvu dám do dedičstva na veky. Na veky. Na veky. A presne je to, a tam, kde sa Abraham nasťahoval, tam, kde začal Abraham žiť, tak to mesto sa volalo Sichem. Dobre, to je údolie medzi vrchom Gerazim a Edbal. To sú tie dve vrchy. Na vrchu Gerazim bolo 6 izraelských kmeňov, na druhom bolo 6 a na jednom kňazi hovorili požehnanie a na druhom hovorili kliatbu. To je 5. kniha Mojžišova 28. To požehnanie a kliatba. Dobre? Takže z vrchu Gerazim hovorili, keď budeš počúvať na hlas Hospodina svojho Boha a činiť všetky prikázania, ktoré ti prikazuje, tak požehnaný budeš v meste, požehnaný budeš na poli, požehnaný budeš tak a tak a tak. A je tam veľa požehnaní. A na vrchu Edbal hovorili kliatbu, že keď nebudeš poslúchať, tak to dopadne tak. A medzi tým je to údolie Sichem, alebo v Biblii to je, že Dúbrava Mamrého. Dobre? Tam žil Abraham vo svojich stánoch. Tam mal niekoľko stretnutí s Bohom. To je proste Izrael. To je Izrael. A my sme teraz videli, že tí ľudia si to skrátka berú tú zem. Dobre, vytvára to svetový tlak. Ale to aj masívna evangelizácia. Vytvára, pozri, svet je nejak poskladaný, diabol to mal nejak ošetrené, mal to nejak pod kontrolou. Dobre? Napríklad, ja neviem, v tomto kuse, v tejto časti sveta, ja neviem, 1100 rokov, 1200 rokov náboženstvo. Dobre, že k Bohu sa dostaneš tak, že budeš príjmať tú oplatku a cesta k Bohu sú rôzne sochy a Mária a svety a tak ďalej, pretože Cyril a Metod, oni nedoniesli úplne čisté evanjelium, ktoré kázal Ján, Peter, Pavol. Dobre, to už bolo náboženstvo z Byzantskej ríše. Oni prišli z Byzancie, dobre, z Konstantinopolu a to bola rímska ríša, ktorá sa rozdelila na západnú a východnú. Východná ostala Konštantinopol, západná bol Rím. Západná sa pretransformovala do rímskokatolíckej cirkvi, ktorá mala moc nad tými európskymi kráľovstvami, ako je Španielsko, Francúzsko, Portugalsko, ja neviem, aj naše Rakúsko, Horsko, Česko. A vždy sa, o niektoré sa bojovalo, treba z Anglicko, treba z Česko. Tu boli aj protestantské hnutia, v Anglicku takisto. Ale mali to tu ako také ošefované Satan, a národy tu žili stáročia v otroctve nejakého náboženstva, odrezaní od Božieho života, od Božieho požehnania. Amen. A teraz do toho príde nejaké prebudenie, nejaký Boží muž, nejaký reformátor, nejaký kazateľ, ktorý hovorí, toto je cesta k Bohu, sme spasení vierou, bez skutkov zákona. Nespasí ťa ani Rím, ani pápež, ani kňaz. Nikto nemôže o tvojom spasení alebo o tvojom zatratení rozhodnúť. Žiadny človek. Nikto ťa nemôže exkomunikovať z cirkvi. Pretože cirkev je telo Kristovo. A začali kázať tieto pravdy, ktoré spôsobili revolúciu, proste a boli tak agresívni, v dobrom to myslím, v tej evangelizácii, proste, že potom niekoľko generácií zažívalo Božie svetlo a zažili prebudenie a osobné spasenie, vďaka čomu získali večný život, osobne večný život. Amen. A za tú pravdu boli ochotní, ako napríklad Jan Hus, zomrieť na hranici. V Kostnici neodvolal, že toto je pravda. A tým potvrdil proste skutočné evanjelium v platnosti ešte na ďalšie roky. Alebo 10 ročia, alebo stáročia. Takže takíto Boží hrdinovia, ale to, že priniesli pravdu, tak to otriaslo celým spoločenským zriadením a vytváralo to chaos vo svete. Chaos vo svete, až všelijaké vojny. A takto je to proste aj v tom Izraeli. To, že si Boží ľud pravoplatný od Boha začne pravoplatne nárokovať svoje dedičstvo, svoju zem. Dobre? Oni hovoria, to nie je žiadna Palestína, to je proste Samária, ktorá bola vždy naša. Keď si pozrieš mapy, tak myslím, že tam žil Zabulon alebo Neftali. Potom to od Jozua dostal celú tú zem. Amen. Takže to zaberajú a ja som si uvedomil proste, že cirkev, my ako jednotlivci, potrebujeme byť oveľa dravší v tom, aby sme si zobrali naše dedičstvo. Tvoje osobné dedičstvo pre svoj život, aj ako cirkev, aj ako Boží ľud. Chápeš, aby sme si zobrali, čo je naše. Pretože čo nám Boh dal, pozri sa, Boh nám niečo dal, ale ty si to ešte musíš zobrať. Amen. Boh ti niečo dal, ale ty si to musíš zobrať. To, že niečo nemáš, neznamená, že Boh ti to nedal. Rovnako to môže znamenať to, že si to nezobral. Amen. Chápeš, nemáš,
Jakub 3. kapitola. Nemáte, lebo si neprosíte. Nemáte, lebo si neprosíte. Túžite, chcete, ale nemáte, lebo si neprosíte. Ty si to musíš zobrať. Dedičstvo si musíš zobrať. Vieš o tom, že dedičstvo po tvojich rodičoch ani nemusíš zobrať? Môžeš ho odmietnúť? Keď neprídeš na ten súd, na to dedičské konanie, neviem, ako dlho ťa tam budú volať znovu a znovu a znovu, ale keď to budeš ignorovať, nevyzvedneš si tú zásielku, proste tú obálku a nedostavíš sa na súd, ja neviem, ako nakoniec skončí to dedičstvo. Či to niekde prepadne, alebo nevyzvednuté. Jo? Ale nemusíš prevziať dedičstvo. Ty ho musíš chcieť. Niektorí ľudia sa súdia o každý centimeter proste. Poviem, a ja chcem aj toto, ja chcem aj toto, a chcem aj tú záhradu, aj tam ten sad slívkový, všetko chcem ja. Ja to chcem. Chcem si to zobrať. Nemáš o to záujem, ale ja to chcem. Vieš? A my musíme byť, pozri sa. Pozrite sa na Jozú. Čakajte, kde mám mobil. Najprv Boh hovorí Abrahámovi. Dobre, pozrite, myslím, že je to 13. alebo 14. kapitola Genesis. Pozrite, musíme to nájsť. Boh hovorí Abrahámovi, keď ho povolal, aby išiel do zasľúbenej zeme. Tak pozrite. Pozrite, kde to bude 13, 14, 12. Aha. 13 od 14. verša. Poté, co se Lot od něho odloučil, Hospodin Abrahamovi řekl, nuže pozvedni oči a z místa, kde jsi, se podívej na sever, na jih, na východ i na západ, protože celou tu zemi, kterou vidíš, dám tobě a tvému potomstvu až na věky. A tvého potomstva učím jako prachu země. Jestliže někdo bude moct spočítat prach země, tak bude spočteno i tvé potomstvo. Vstaň a procházej zemi křížem, krážem, protože ji dám tobě. A tak Abraham pobýval ze stany a přišel, aby pobýval u Mamrého dubu, které jsou v Hebronu, a tam postavil Hospodinu oltář. Amen. Takže Boh mu hovorí, ešte ho nemal tú zem, ale hovorí mu, pozri sa, prechádzaj tú zem, pretože tebe a tvojmu potomstvu dám. A nakoniec jediné, čo vlastnil Abraham, bola jaskyňa Machpela, ktorú kúpil v Hebrone, kde potom pochoval svoju manželku. To bolo jediné miesto, ktoré skutočne vlastnil. Dobre? Potom jeho vnúk Jákob so svojimi synmi, tí odišli do Egypta kvôli hladu. Tam žili 430 rokov, rozmnožili sa tam veľký národ a potom ich Mojžiš vyviedol, aby išli a prevzali do vlastníctva tú zem, o ktorej Boh slúbil Abrahamovi, že mu ju dá. A v prvej kapitole o Jozú, pozrite, tu hovorí toto. A to všetko je paralela s našim životom, pretože my sme Boží ľud, ktorý má dedičstvo v týchto zemiach, v týchto krajinách, kde je, v týchto národoch, kde sme sa narodili, kde nás Boh povolal. Pozri, hovorí. Stalo se po smrti Mojžíše, otroka Hospodinova, že Hospodin řekl Jozuovi, synovi Núnovmu, služebníku Mojžíšovu. Mojžíš, můj otrok, zemřel, nyní tedy vstaň, přejdi tento Jordán, ty a všechen tento lid do země, kterou jim synům Izraele dávám. Abrahamovi řekl, jednou jim ho dám. A teraz prišiel ten čas, že? Teraz už hovorí, teraz vám ho dávam. Nie, že jednou vám ji dám, ale teraz je ten čas, kedy ti ho dáva. Dobre? Takže, ktorou im dávam, a teraz pozri, 3. verš. Každé místo, na které šlápne vaše chodidlo, jsem vám dal, jak jsem to prohlásil před Mojžíšem. Od pustiny tohto Libanona až po veľké žece a tak ďalej. Nemusíme čítať, aké to bolo územie. Amen. Takže, najprv Boh dával zasľúbenie. Amen. Potom prišiel čas, kedy to zasľúbenie, alebo kedy to dedičstvo máš prevziať, kedy ho treba prevziať. Amen. Napríklad. Budeš mať, ja neviem, 13 rokov. Dobre? A už sa stávaš z chlapca chlapom, alebo mužom, tak dospievaš, dobre, 14, 15 a začneš túžiť, že by si chcel mať raz nejakú ženu, dobre, a teraz chcel by si mať dom ako tvoji rodičia, rodinu ako tvoji rodičia,
a začneš si predstavovať svoj život, snívať o svojej budúcnosti. Hej. Dnes ľudia snívajú hlúpo, hej, treba, že budem cestovať po svete a uvidím celý svet a budem mať, neviem, plný cloud fotiek, gigabajty a gigabajty fotiek a bude to úžasné, to je o ničom. Snívaj o rodine, snívaj o požehnaní, snívaj o majetku, snívaj o zaberaní zeme. Amen. Takto snívaj. Dobre? Takže začneš snívať a máš zasľúbenie od Boha, že ti to dá. Ale potom máš treba za 21, 22, 23 a teraz je ten čas, zober si to. Amen. A keď premeškáš ten čas, kedy si to máš zobrať, a to urobilo veľa kresťanov, tak prejde nejaký čas a skončíš ako frustrovaný človek. A toto je to, ako mi prípada, že žije cirkev v Európe. Toto sú veriaci, s ktorými sa stretávam. To sú frustrovaní ľudia, ktorí majú 40-50 rokov a nič nedosiahli. Normálny človek, ktorý by mal Božiu múdrosť a jednal podľa Božieho slova, už by mal v 50-ke splatenú hypotéku, deti, ktoré sa mu osamostatnili a už si užíva krásnych 30 rokov ďalších života. Tých najlepších. Tak toto je. Tak toto je. Ale my žijeme niekedy aj charizmatickí kresťania v takom akomsi hlúpom náboženskom oblaku, nejakom iracionálnom, nejakom proste nezmyselnom, že ľudia proste vôbec nepremýšľajú o živote takýmto spôsobom, že ja idem prevzať dedičstvo. Dobre, jasne my motivujeme cirkev, aby sme my ako cirkev prevzali dedičstvo, národy a mesta. Aby sme národy a mesta získali, aby sme v národoch a v mestách vybudovali silné zbory, veľké zbory, požehnané. Amen, to je moja úloha. A ja takto premýšľam, ale zároveň rozmýšľam aj ako manžel, aj ako otec, aj ako človek, aj ako muž. Amen. Dobre, ty možno, že nebudeš rozmýšľať týmto spôsobom, že není tvoje vnímanie cirkvi až také silné, možno, že sa cítiš ako len súčasť cirkvi a pre teba je proste to hlavné tá rodina alebo niečo. Dobre, ale pre mňa, pretože mám povolanie takéto, tak je to ešte aj cirkev. Samozrejme, že som toho plný, tak o tom kážem. Vieš, ale zároveň som aj muž, ktorý sa chcel treba oženiť, ktorý chcel mať ženu, ktorý chcel mať deti, ktorý má rád auta, ktorý proste, čím lepší dom, tým je to lepšie. Amen. Čím viac peňazí, tým je to lepšie. To je normálne, nehabíme sa za to. Amen. Lebo je v tom určitá sloboda. Finančná sloboda je dobrá sloboda, to ti poviem, to tak je. Ber tomu, že finančná sloboda je dobrá sloboda. Čím skôr ho dosiahneš, tým lepší život budeš mať. Na peniazách nezáleží. Trochu hej. Trochu hej. Je to tak, chápeš? A toto všetko je naše dedičstvo. Toto všetko je naše dedičstvo, ale ty musíš pochopiť, že to dedičstvo musíš prevzať. Ty si ho musíš zobrať. Nie, že Boh ti ho dá, aj keby ti ho dal na zlatom podnose, priamo, ja neviem, k tebe, tak aj tak musíš natiahnuť tie ruky a zobrať si to. Toto je proste tá chyba, ktorú veriaci ľudia robia, že nerozmýšľajú o tomto týmto spôsobom. Že si myslia, že Boh to urobí všetko tak nejako ľahko, že to k tebe nejako príde, ale keby to prišlo aj do tvojho náručia, aj tak to musíš prevziať. A ja som proste videl, stál som tam, stojím v Bételi a hovorím si, pred 10 rokmi tu nebolo nič, teraz je tu toto. A hovorím si, čo sa zmenilo v mojom živote za 10 rokov? Čo sa zmenilo v našom zbore za 10 rokov? A hovorím si, Bože, niekde sme urobili chybu. Vieš? Musíme mať oveľa viac. Oveľa viac ľudí musí byť spasených. My musíme proste získať, nehovorím, že zárezí na pažbe, koľko ľudí sa s nami modlilo modlitbu spasenia. To ma vôbec nezaujíma, koľko ľudí sa modlilo modlitbu spasenia. To ma ani nehlaste, mňa to vôbec nezaujíma. Mňa to nezaujíma, to pre mňa nevypovedá o nič. Nič to nevypovedá. Hovoríme o učeníkoch. Toto je výpovedná hodnota. Honzo a Michal. Toto je proste ovoci, to sú učeníci. Vďaka Bohu, z toho sa teším a verím, že Pán sa z toho teší. Amen. Toto, keď je, proste pre mňa neznamená veľa, že k nám príde niekto z druhej cirkvi. Dobre, poteší nás to, keď tu zastane nejaké miesto, bude slúžiť, vďaka Bohu za to, ale ja som nadšený z toho, keď vidím, že ľudia, ktorí nepoznali Krista, nepoznali Boha, boli na širokej ceste, ktorá vedie do zatratenia. A dnes hovorí o tom, ako číta Božie slovo, ako chváli Pána, ako sa modlí. Wow.
Ja si viem, proste to je úžasné. To znamená, že Svätý Duch niečo robí a ja chcem toto, ale krát 100, krát 1000, krát 10 000. Každý je to, všetko je to príbeh, osobný príbeh človeka, jeho život. To není proste masa 10 000, to je 10 000 takýchto príbehov. To je 10 000 vecí, ktoré Boh robí a že my sme tam niekde nejakú iskru proste zapálili a niečo sa deje, tak proste pre mňa je to, ako keby som nosil vyznamenanie, vieš? Fakt, to je proste mocné. To je mocné. Neviem, kto tam bol s Ramom, proste, ktorý Ram tam bol. Ty si bol s Lanom? No, to je super, sláva Bohu. Ale toto, že to proste jednu ženu proste zapali k tomu, aby potom išla po meste. Možno, že bola sklamaná, že iba za jednu pani sa modlila. Ale chápeš, keď to zoberieš krát 1000, krát 10 000, to je proste bomba. Takto sa zaberá zem. Takto sa zaberá zem. Takže všetko, čo máme, počkajte, ukážem vám ďalšie miesto z písma. Ukážem vám jedno miesto, pozrite. Halelúja. Toto je zaujímavé miesto. Pozrite. 5. knihu Mojžišovu, 7. kapitolu. Takže hovorí, prejdi Jordán, Jozua, ty a tento ľud, prejdite Jordán a zaberte tu zem. A ty ho rozdelíš Božiemu ľudu po kmeňoch, po rodoch do dedičstva. Amen. Ale je čas si ho už zobrať, ale pozri sa. Oni, keď tam prišli, napríklad stali sme v Jerichu. To bolo hneď prvé mesto, ktoré dobili, dobre? Z takých veľkých miest. V Jerichu. A to bolo mesto, ktoré tam bolo, existovalo, žilo. Oni ho museli proste zabrať. To nebolo tak, že oni tam prišli, teraz ľudia Jericha otvorili brány, ženy vyšli s krojmi a s tancami, dobre? Muži takí dôstojní, šli 5 krokov za nimi a dievčatá s chlebom a solou ich privítali. Dobre, starosta prišiel s kľúčmi od mesta. Tak, Židia, my vám to odozdávame, ukážeme vám, kde všetko je, ako to tu funguje, dobre? A my ideme, majte sa. To nebolo takto. A možno, že veľa ľudí bolo aj prekvapených. Napríklad tých 12 vedov, keď vyslal do kanánskej zeme Jozua, tak 10 sa vrátili s tým, že áno, je to dobrá zem, je to skvelá zem, ale už je obývaná. A Jozua sa nech díval, a kto by tak asi postavil tie mestá? Či nejakí duchovia, tak kto by asi tie polia tam osial? To je jasné, že je obývaná. No ale tam sú ľudia, ktorí sú silnejší a väčší ako my. A dobre, to vieme, ale Boh je s nami. Povedal, choďte a Boh je s nami. Takže niektorí ľudia boli z toho prekvapení, lebo si mysleli, že Boh tých ľudí odtiaľ nejako presídli, že oni sa ráno zobudia niekde pri delte Nílu. Boď, ako sme sa sem dostali. Že? A tam ostali prázdne domy a všetko. Oni proste museli o to dedičstvo bojovať. Ty musíš o to dedičstvo bojovať. Ono je tvoje, určite na konci toho boju je vždy víťazstvo. Dobre, keď budeš bojovať, 100% zvíťazíš. Bojovať ako? Vierou, modlitbami. Ideš, zaberáš tú zem. Krok za krokom. Na každé miesto, ktoré šlapí tvoja noha. Takže ideš proste a zaberáš to. A tu je napísané v Deuteronomiu 7:22, pozrite. Hospodín, tvůj Bůh, vyžene títo národy před tebou kousek po kousku. Nemůžeš s nimi skoncovat rychle, jinak by se proti tobě rozmnožila polní zvěř. Hospodín tvůj Bůh ti je vydá, uvrhne je do veľkého zmatku, až budou vyhlazení. A samozrejme, my hovoríme o duchovných veciach, takže hovorí, nedobiješ to hneď, môžete to tam dávať tie verše. To je dôležitý verš. Hospodin tvůj Bůh vyžene títo národy před tebou kousek po kousku. Nemůže s nimi skoncovat rychle, jinak by se proti tobě rozmnožila zvěř. Nechaj to tam ešte chvíľu, dobre? Amen, dobre? Ďalšia vec, ktorá ľudí odradí, je, že to nejde ten postup tak rýchlo, ako by chceli. Keď požehnanie do tvojho života neprichádza tak rýchlo, ako by si chcel. Dobre, nebudeš mať, ja neviem, dom hneď. Chápeš, nebudeš mať, ja neviem, možno, že už sa modlíš za manželského partnera už 5 rokov, možno 10 rokov. No tak sa modlí ešte 11. rok. Dobre? A dôveruj tomu, že Boh to má vo svojej ruke.
Dobíjanie zasľúbenej zeme je, musíš dôverovať Bohu, že je s tebou. Amen. Aj keby, pozri sa, aj keby to vypadalo, za jednu pani sa pomodlila, aby prišlo svetlo do ich rodiny. A nič sa nestalo. Aké prebudenie? V čom je to prebudenie? A možno, že ten zbor v Slanom, pre nich je to veľké požehnanie, že je tam pár nových ľudí a pohlo sa to. Amen, sláva Bohu. Zbor zažíva dobré časy. Pribudli tam noví ľudia. Sláva Pánovi. Vieš? Ale nemôžeš proste sa nechať odradiť tým, že tie veci nejdú tak rýchlo, ako by si ty chcel, pretože Boh to robí, Boh všetko, čo robí, robí pre tvoje dobro. Na mieste je dôvera, lebo na konci, keď to uvidíš, keď napríklad za 5 rokov alebo za 4 sa bude hovoriť takéto svedectvo, potom v tom uvidíš tú Božiu logiku a všetko malo svoj čas a všetko to nadväzovalo jedno na druhé. Bolo to presne tak, ako to malo byť. Amen. V tej chvíli ti to by si mohol povedať, je to zlyhal som. A byť sklamaný a byť frustrovaný. Myslel som, že to pôjde rýchlejšie. Myslel som, že to bude ľahšie. Či sme vôbec niečo dosiahli. Vieš? Ale Hospodin tvoj Bůh vyžene títo národy před tebou kousek po kousku, nemôžeš s nimi skoncovať rýchle. Nie, že by si ich nedokázal poraziť, ale nedokázal by si tak rýchlo obsadiť tú zem. Chápeš? Nie, že by si ich nedokázal poraziť. Dobre, ale teraz, keby si ich porazil a nejaké dediny, nejaké mestá, nejaké štvrte miest by ostali prázdne, tak napríklad, ak ste kupovali, dajme tomu, starší dom, o ktorý sa, dajme tomu, 2-3 roky nikto nestaral. Tú záhradu, ktorá tam bola krásna, vybudovaná, môžeš budovať skoro od začiatku. Fakt. Skoro od začiatku by si mohol, keby si záhradu neudržiaval 5 rokov, tak to už ani žiadna záhrada nie je. Mohol by si to robiť všetko od znova. Stavbu, v ktorej by niekto 5 rokov nevetral, nekúril v zime, nestaral sa o to, tak za pár rokov by to bolo dobré tak na totálnu rekonštrukciu, na zbúranie. Vieš? Preto hovorí, nie, že by si to nevedel to byť tak rýchlo, ale nebudeš to vedieť tak rýchlo obsadiť. Nebudeš to rýchlo tak vedieť obhospodarovať, využívať, pracovať s tým. Amen. Povieš, Bože, daj mi 1 000 000. Možno by si nevedel, čo s ním máš spraviť. A nakoniec by ti to nebolo na požehnanie. Pre mladého človeka. Kúpil by si tenisky za 30 000, nejakú limitku, potom by si kúpil, neviem, nejaký iPhone najdrahší, potom by si kúpil, neviem, nejaké Breitlingy a neviem čo, a nejaký starý Bavorák za 500 000 a zistil, že proste nič z toho není úplne, rozmeral tie peniaze a není z toho žiadny úžitok, nič z toho nevyrasta, nejak sa to nezhodnocuje, nerozmnožuje. Bo nevie, čo s tým má spraviť. Vieš? Preto Boh nám dáva veci krok za krokom. Ja keď som mal napríklad 20 rokov, tak som si myslel proste, že oveľa rýchlejšie pôjdu veci v mojom živote. A prvý byt sme mali proste taký starý byt, ktorý som musel asi 1,5 roka s Rénom a s Bohušom. Museli sme to proste prerábať, pomáhali mi tam a náš byt sme prerábali asi 1,5 roka. Ale ja som sa pri tom naučil robiť úplne všetko. Vieš, aké to bolo pre mňa požehnanie? Lebo som sa naučil pracovať. Nie chodiť do práce. To som už chodil. Ja som chodil aj do školy. A to neznamená, že som sa učil. Ja som tam len chodil niekedy. Vieš? Aj do práce som chodil. Ale mal som asi skvelé 3 miesta, kde sa dá dobre spať, kde ma nikto nenajde. Chápeš? A tam som sa naučil pracovať týmito rukami. Všetko som sa naučil. Murovať, kožovať, obkladu robiť, proste vodu natiahnuť, elektriku. Normálne za rok by som mohol postaviť dom. Fakt. Všetko som sa naučil. Vieš, aké to bolo pre mňa požehnanie? Ale to vidíš až spätne. Prečo ma Boh nepožehnal tak, že to mám hneď také, ako by som chcel. Až potom som videl, že to je požehnanie. A každá ďalšia vec. Amen? Halelúja. Najprv, keď som chcel slúžiť, myslel som si, že ja to teraz všetkým ukážem, ako sa to robí. Konečne je tu niekto, cez koho príde prebudenie. A za 2 roky som mal skupinku asi 10-15 ľudí. Ale tam som sa naučil všetko to, čo som potreboval potom neskôr. Chápeš? A ja som bol proste z toho sklamaný, frustrovaný. Že ja som si myslel, že teraz proste to budeme aspoň 200 ľudí za ten rok. Fakt. Tak som si to myslel.
Ale potom spätne som až videl, že Boh ti nemôže dať nemôžeš s nimi skoncovať rýchle. Nemôžeš. Nie, že by si nebol schopný, nie, že nedokážeš s nima skoncovať rýchle. Nemôžeš s nima skoncovať rýchle. Pretože keby si to urobil, inak by sa proti tobie rozmnožila polní zviež. Chápeš? Keby si rýchlo niektoré veci dosiahol, tak normálne by si zažíval také démonské útlaky, že by to mohlo úplne zničiť tvoj život. Od pýchy, cez proste, neustal by si to ako človek, od pýchy, cez lichotenie a ďalšie veci, hej, nadul by si sa, mohlo by ti to zničiť manželstvo, čokoľvek. Chápeš? Preto Boh má úplne skvelý plán, len my potrebujeme proste veriť, dôverovať to slovo viera, čo my poznáme, viera, radi o tom hovoríme, to je slovo pistis, ktoré v skutočnosti znamená dôvera. Hlavný zmysel, alebo hlavný obsah toho slova je dôvera. Že dôverujem, že Boh to robí. Dôverujem, že Boh to má v ruke. Dôverujem, že takto je to správne. Chápeš? My nemusíme byť zo všetkého, čo sa nám nedarí podľa našich predstav, sklamaní a frustrovaní. Naopak, proste potrebuješ dôverovať, je to v poriadku. Keby si nerobil nič, keby si nedobíjal dedičstvo, vtedy buď sklamaný a frustrovaný. A môžeš si za to sám, lebo si pasívny a nič nerobíš. Ale ak robíš niečo, ak sa usiluješ, ak robíš niečo, aby si získal lepší život pre seba, lepší plat, lepšiu prácu, lepší príjem a ideš na nejaké školenia, hľadaš lepšiu prácu a rozvíjaš sa postupne, proste tak tých 10 rokov, ktoré ťa to bude stáť, kým k tomu lepšiemu životu prídeš, k tej finančnej slobode, bude to proste boj, bude to náročné, ale nakoniec zistíš, že to bolo pre teba obrovské požehnanie. Vieš? Nakoniec zistíš, že to proste stálo za to. Že sa dostal niekde, wow, kde proste, sláva Bohu, kde sa nedostane hocikto, iba ten, kto bojuje. A to není prehra, že tie veci trvajú dlhší čas, kým proste to dosiahneš. Kým dosiahneš napríklad, neviem, vlastný majetok, zabezpečenú rodinu, finančnú slobodu o svojej rodine. Chápeš? Proste potrebuješ veriť, že to je tvoje dedičstvo a potom si ho zober. A musíš pochopiť, že Boh to urobí tak, že pôjde, že ti to Hospodin tvoj Bůh vyžene títo národy před tebou kousek po kousku. Nemôžeš s nima skoncovať rýchle, inak by sa proti tobě rozmnožila polní zviež. Amen. Takže keď to není tak, že sa z teba za týždeň stane milionár a už nemusíš chodiť do roboty, tak keď to takto nebude, tak si nehovor, zlyhal som sklamaný. Nie. Musíš proste nájsť za prvé, čo chceš robiť. Či je to, ja neviem, v oblasti služieb, v oblasti financií, v oblasti realít, v oblasti neviem čoho. Najprv musíš zistiť, čo chceš robiť, dobre? Potom sa musíš zamerať na ten cieľ. Amen. Musíš na to zamerať a krok za krokom ísť za tým, aby si to dosiahol. Nie je proste to, čo mladí ľudia dnes robia, ten multitasking, vieš, proste, že robia 10 vecí a nič v podstate. Robia 10 vecí a nie je za nimi žiadny výsledok ani v jednej veci. To je proste úplne o ničom. A takto to robia aj v cirkvi, vieš, takto to robia v osobnom živote, takto to robia v tom, čo čítajú, v tom, čo študujú, takto to robia v tom, čo chcú robiť a nedosiahnu vôbec nič. Jeden týždeň je realiťák, druhý týždeň proste robí v nejakom multi-level marketing, tretí týždeň proste skúsi predávať auta, štvrtý týždeň ich skúsi voziť z Nemecka, potom skúsi to a tak tomu ubeha čas a neurobí nič. Musíš sa proste zamerať. Dobre? Musíš mať stratégiu. V tom je stratégia. Keď hovorí Biblia z druhej strany, že ako to robí Satan, tak je napísané, že obležte na seba celú Božiu výzbroj, to je Efeským 6. kapitola. Obležte si na seba celú Božiu výzbroj, aby ste mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej. Teda on robí veci proste nie nejakým chaosom, že urobíme čo najväčšiu armádu a potom tam urobíme veľkú inváziu. Nie, on proste má nejakú taktiku, akou bojuje proti jednotlivcovi, proti cirkvi na lokálnej úrovni, národnej úrovni, globálnej úrovni, proste má nejakú taktiku. Dobre, a je do toho zapojená trebárs kultúrny boj, potom, politický boj, ekonomický boj, čokoľvek. Hej, proste stále nejaký vnútorný rozvrat,
zmena teológie, čo chceš proste. A je to tak pomalé, ten postup je tak pomalý, že ľudia si to ani neuvedomujú, pretože ja neviem, za mesiac sa nestane skoro nič. Ale z pohľadu treba z dekády vidíš proste obrovské posuny napríklad z kultúrnej, spoločenskej. Od toho LGBT proste a tak ďalej. To sa nedieje za týždeň tá zmena. Za týždeň neregistruješ nič. Ani za mesiac neregistruješ nič. Ale pozrieš sa z pohľadu dekády a povieš, to sa úplne zmenil svet. Alebo za 20 rokov, však to je úplne iný svet. Táto generácia žije v úplne inom svetonázore, úplne iných hodnotách, úplne inak nadstavené očakávanie od budúcnosti. My sme boli vychovaní, že normálne je prísť z vojny, oženiť sa, postaviť dom, mať rodinu. Základ. Absolútny základ. To chcel každý. To chcela každá žena, to chcel každý muž. Mňa vôbec nezajímalo, že môjim cieľom je cestovať po svete. A na čo? Stačilo ísť na Balaton s našimi a hotovo. Chápeš? Ale pretože som mal cieľ. Tieto veci budem robiť až potom, keď dosiahnem ten cieľ. Amen. Najprv chcem tento cieľ, tú stabilitu a finančnú slobodu a potom, keď sa mi bude chcieť, budem treba cestovať po svete. Ale nie, že toto urobím ako cieľ, predtým, že som už vôbec niečo dosiahol a že som vôbec zastabilizoval svoj život. Amen. Je to tak? Je to tak, proste je to tak kultúrne premenené a za týmto je taktika satana. Vieš? A takisto dosiahol určité úspechy kvôli tej taktike, ktorou to robí, vieš? A my musíme proste tiež dosiahnuť určité úspechy, dobre, len musíme proste vedieť, ako na to. Musíš mať tú taktiku, musíš proste mať tú stratégiu. Ako to chceš urobiť? Dobre, ja viem, máš dobrý cieľ. Mám cieľ, má byť za 20 rokov alebo za 15 finančne slobodný, zabezpečený. Dnes mám 30, keď budem mať 45, chcem byť slobodný, finančne zabezpečený. Dobre, super. Máš bombový cieľ, máš správny cieľ, schvaľujem to. A ako máš stratégiu, ako to chceš dosiahnuť? No, to je tá chyba. To je tá chyba. A teraz, keď som bol v tom Izraeli, tam nastal tak obrovský posun v jednej veci. My sme boli v tej Samárii a prvýkrát som tam mal taký slobodný pocit. Normálne až taký vzrušujúci, až taký pionierský dojem som z toho mal, dobre? Lebo tá druhá strana je úplne akoby spacifikovaná, rezignovaná a zmierená s tým, že my tých Židov nezastavíme. Fakt. My tú vlnu proste nezastavíme. Oni sú v takom duchu, oni sú tak nadstavení, oni prišli s takou mentalitou, táto generácia ide s takou mentalitou. Ja neviem, kto to musel byť, určite nebola izraelská vláda, ale kto to musel byť, ktorý tam chodil, ja neviem, partia nejakých zapalených mladých Židov, proste, ktorá tam chodí všade tie izraelské vlajky pchať. Ja si myslím, že spočiatku ich vytrhávali, vyhadzovali, ale proste oni sú tak vytrvali, že tú druhú stranu to prestalo baviť. Doteraz to bolo opačne. Doteraz to bolo opačne aj v cirkvi. Ale teraz sa cirkev prevzala tú iniciatívu a začala meniť Európu. Ja tomu verím. Ja tomu verím. Včera som videl na Instagrame jeden príspevok, hneď som ho začal sledovať. Je to v Škótsku, v nejakom kostole. Neviem, či je katolícky alebo anglikánsky. Je tam také hnutie, volá sa to worship room, alebo prayer room, alebo tak nejak sa to volá. A normálne v klasickom kostole, v tých gotických škótskych katedrálach proste svetla, moderné chvály, nie sú na pódiu, sú normálne tak v strede, hej, nie sú na ulici. A tam proste chvália Pána, sú tam gajdy, proste tak, a mladí ľudia, gitary a všetko. Je proste úžasné. Je to úžasné. A potom tam bol nejaký príspevok nejakého reverenda staršieho. Hovorí, že najprv sme to chceli zastaviť, že nakoniec sme sa k tomu pridali. Je to úžasné. Ako sa Boh hýbe v tejto generácii. Wow, prevzali iniciatívu. Nie, že ja sa idem hanbiť, že som kresťan a potajomky túžim ísť na diskotéku. Nie, ja som hrdý na to, že som kresťan a nepotrebujem ísť na diskotéku, lebo máme úžasný večer chvál. Máme úžasný večer chvál a nepotrebujem drogy k tomu, aby som sa cítil nejak zvláštne, lebo tam sa tak hýbe Svätý Duch, že si úplne opitý jeho prítomnosťou. A ľudia zo sveta mladí bežia tam. Najprv potajomky, neviem, medzi tých kresťanov. Blbé. Ale karta sa obracia.
A toto hovorím, toto tým myslím, keď hovorím, že musím byť agresívnejší v tom zabrati toho dedičstva. Si agresívnejší v tom, zober si to. Vieš, nie niekde iba čakať, kedy ti to Boh dá a najprv čakáš nadšený, Pane, Jan 10:10, zlodej prichádza, aby kradol, zabil a zničil, ale ty si prišiel, aby sme mali život a hojnosť, haleluja, takže čakám. Teraz čakáš 10 rokov, potom už čakáš trošku tak netrpezlivo, potom vidíš, že niektorí už sú požehnaní okolo teba, ty ešte furt čakáš, tvoj kamarát, s ktorým si vyrastal na besiedke, ten už príde na aute, so ženou, s deťmi, ty ešte stále čakáš a nakoniec už nečakáš naštvatý, potom už úplne rezignovaný a s tými negatívnymi rečami, ako to nefunguje a aký je to podvod a neviem čo všetko. Chápeš? To čakanie nie je žiadna stratégia. Čakanie nie je stratégia. Prišiel čas, skončil čas Mojžiša, je čas Jozú. Mojžiš je Ježiš, ten už tu prišiel a urobil, čo mal urobiť. Marek hovorí toto. Zákon bol daný skrze Mojžiša, ale milosť a pravda stala sa skrze Ježiša Krista. Takže Ježiš prišiel, urobil, čo mal urobiť. Teraz je čas pre Jozue. Aby Mojžiš, môj otrok, zemřel. Nyní tedy vstaň, všejdi tento Jordán, ty a všechen tento lid, do země, kterou jím synům Izraeli dávám. Každé místo, na které šlápne vaše chodidlo, jsem vám dal, jak jsem to prohlásil před Mojžíšem. Takže prišiel čas, aby si zobral svoju zasľúbenú zem. Aby si zobral to, čo ti v Kanáne patrí. Amen. Iba dvaja prežili z tej generácie, ktorá mala vtedy nad 20 rokov, či nad 40 rokov. Nad 20, keď reptali s Mojžišom. A to bol Káleb a Jozue. Jozue dostal tú líderskú pozíciu, dobre? A Káleb, keď mal 80 rokov, po 80 rokov, prišiel za Jozuom a hovorí, že pamätáš Jozue, keď nás služobník Boží Mojžiš poslal, aby sme tam prešpehovali zem, že potom slúbil, že mi dá túto zem a že mi dá aj tie horné, aj tie dolné pramene, že budú moje. Tak teraz proste rozdeľuješ zem, tak mi daj. Mojžiš slúbil, že to je moje, tak mi to daj. A Jozua hovorí Kálebovi, kamarátovi, že dobre, tak pošlem tam jednu vojenskú jednotku, nech ti to dobí. On hovorí, nie, iba mi povedz, že si to môžem ísť zobrať. Lebo takú silu, akú som mal pred 40 rokmi, mám aj teraz. Len mi povedz, že choď. A ja si to zoberiem sám. A povedal, choď. A Káleb to dobil. Keď mal po 80-ke. Halelúja. On vedel, čo v Kanáne je jeho. Celý Kanán není tvoj. Celý Kanán je náš. Ale to, že znamená náš, tak aj ja v ňom mám nejaký konkrétny podiel. Amen. Celý Kanán není môj. Celý Kanán je náš, Božieho ľudu. Abrahamovho potomstva. Nového stvorenia. Cirkvi Pána Ježíša Krista. Celý Kanán je náš. Ale ja viem, že ja v ňom mám svoj podiel. A ten môj podiel mi nevybuje nikto iný, ten si zoberiem ja. Ten si zoberiem ja. Ten si musíš zobrať ty. Amen. Tvoj podiel si musíš zobrať ty. Ale keď budeš proste iba stáť a pasívne čakať, že a prečo to nemám, to je tak nespravodlivé. Ten má a ja nemám. Ten má, lebo si to zobral. Ja mám, lebo som si to zobral. A ešte si zoberiem. Ja mám, lebo som si to zobral a hovorím vám, ešte si zoberiem. Ešte si zoberiem. Vieš, čo si minimálne zoberiem? V každom krajskom meste, v Čechách aj na Slovensku musí byť Open Church. Ja tam nebudem pastor všade. Ale verím, že tí pastori, ktorí tam budú, ma z času na čas pozvú pokázať. Amen? Halelúja. Ja tomu verím. Ja tomu proste verím, že Boh nás požehná, Boh nám to dáva a ja v tom mám ešte viac. Ja som si ešte nezobral všetko z môjho dedičstva. Vieš, lebo ja si to ani nemôžem zobrať všetko naraz. Ja si to musím zobrať kúsok po kúsku. Ja by som to nemohol hospodarovať. Amen?
Ja si to nemôžem obhospodárať. Ako by som obhospodaroval, keby som si zobral ďalšie mesto? Ako by som to obhospodároval? Však teraz ledva stíhame pendlovať do Ostravy, do Žiliny, tam, ďalej. Musíme to po kúsku, kým vyrastú ďalší pastori, ďalší učeníci, ďalší služobníci, ktorí budú môcť tie miesta správať, aby nespustli a aby sa tam nerozmnožila dravá zver. Amen. Takže na každom tom mieste musí byť nejaký bojovník, nejaká skvelá rodina, nejaký muž a žena, pomazaný, jednotný v duchu, v duši aj na tele, pevné manželstvo, ktorí sa doplňajú. Amen, ktorí prevezmú autoritu nad tým miestom a postarajú sa o to, že sa tam dravá zver nerozmnoží a že stádečko Božie tam bude prospievať, rásť v Božom pokoji, v Božej láske a vyrastať. Amen. Halelúja. Stratégia. Ja viem, že Božie slovo, ktoré Boh mi dal dávno na začiatku mojej služby, je z knihy Zjavení. Hľa, dal som pre tebou otvorené dvere a nikto ich nemôže zavrieť. Ja viem, že sú pred nami otvorené dvere. Mohli by sme ísť všade, ale zo strategických dôvodov nejdeme všade. Ale verím, že príde čas, kedy pôjdeme na ďalšie miesta. Teraz sa treba postarať o Brno a Bratislavu, aby riadne vyrastli. Amen. Amen. Teraz sa treba postarať o Brno a o Bratislavu, aby riadne vyrastli. Centrálny zbor v južných Čechách musí byť. Budějovice alebo Tábor, alebo, ja neviem, čo tam je ešte, Písek, Jindřichův Hradec, Krumlov, teraz bola s nami skupina z Českého Krumlova. Všade sú proste kontakty, ľudia, s ktorými sme nejako v kontakte, niektorí sa k nám priamo hlásia a proste teraz treba vymyslieť stratégiu prijať od Boha, ako to tam urobiť. Centrálny zbor v južných Čechách pevný, jasný, silný. Amen. Halelúja. Amen. Takže ty takisto zober si svoje dedičstvo, len musíš mať stratégiu. Napríklad žena sa chce vydať. Musíš mať stratégiu. Napríklad, ja neviem, začni sa obliekať tak, aby si ťa nejaký muž všimol. Naozaj. Povedz, akého muža by som asi chcela? Tak, aby mal Bentley, tak ďalej. Aha. Takže musíš sa obliekať tak, aby si ťa muž, ktorý má Bentley, všimol a pohybovať sa na takých miestach, kde ho môže stretnúť. Trebárs. Ja nehovorím, že to tak má byť, to len ilustrujem. Stratégia. Ja by som chcela takého turistu, čo má rád prírodu. Také voľnočasové aktivity z prírody, má rád pejska a tak ďalej. No tak musíš sa proste do toho štilizovať a chodiť na také miesta, kde môžeš takého muža stretnúť. Tak toho asi nestretneš, ja neviem, tam v Karlových Lázniach na diskotéke. Takí muži tam nechodia. Taký muž to obíde takto kilometr, ani sa tam nepriblíži. To není jeho životný priestor. Ale napríklad pochod Praha-Prčice, tam sa prihlás, choď tam proste a keď tam uvidíš, že jeden je tam sám, je oblečený tak, že na prvý pohľad vidno, že nemá manželku, vieš. Tak hneď vieš, že to je niekde, kde môžeš loviť. Stratégia. Chápeš? A takého muža, ktorý nemá manželku, to proste, a ty, žena, vieš, ako sa treba starať, máš takú tú starostlivosť, máš proste 90% vyhraté. Nie? Vyťahneš z batôžku v alobale zabalený chlebík, klasický žízek s okurkou medzi dvoma chleby, vieš? Dobrý čajík, vieš? Pohostíš ho, porozprávate sa, vymeníte si telefónne číslo a ak na druhý deň nevolá, tak voláš ty. Ale nie je proste čakať a... Vieš? Musíš mať stratégiu. Zober si svoje dedičstvo. Amen. Zober si svoje dedičstvo. Ja by som chcel mať finančnú slobodu, ale keď budeš robiť, ja neviem, v sklade na okraji Prahy a zarábať 25 000, tak to asi ťažko dosiahneš. Vieš? Musíš proste
zistiť, na čo máš nejaké vlohy, na čo máš nejaké schopnosti, ísť na nejaký kurz, proste nejak sa seba vzdelať, rozlišovať, proste dostať sa do spoločnosti takých ľudí, obklopovať sa takými ľuďmi a proste meniť sa a rásť. Tak to je, lebo ľudia proste veriaci sú veľakrát utopisti, sú tak nábožní, že si myslia, že Boh to urobí. Boh ti to dáva, ale zobrať to musíš ty. Boh ti to dáva, ale zobrať to musíš ty. Oni si myslia, že Boh to s nimi celé ten urobí, ten zázrak nejaký, že ráno sa zobudí, stane z postele ako niekto iný. Že muž, o ktorého žiadna žena ani bicykel neopre, proste ráno stane z postele a zrazu je to, ja neviem, Alain Delon, fakt. Úplne elegantne oblečený, proste štýlový, nesmrdí mu z úst, proste dobre vyzerá, v pohode. Hej? Ale on proste príde taký, ja neviem, taký rybár, proste, vieš. Niekde, naozaj. A preto to ľudia míňajú svoj život a prehrávajú, lebo proste nechápu toho, že za prvé, dedičstvo musíš prevzať ty, Boh ti ho už nevie dať bližšie, ako ti ho dal. Hovorí Jozuovi, vstaň a choď ho zobrať. Vstaň a choďte cez tento Jordán a každé miesto, na ktoré šlapie vaše chodidlo, som vám dal. Tak, ako som to prohlásil pred Mojžišom. Všetko, čo nebeský Otec slúbil pred Ježišom, všetko, čo Ježiš povedal, všetky zasľúbenia Božie, koľko ich je, sú v Kristu Ježišovi áno a amen, Bohu na slavu skrze nás. Ver tomu, že to tak je. Všetko je to tvoje dedičstvo. Ty musíš byť aktívny. Povedz niekomu, musíš byť aktívny. Musíš prevzať dedičstvo. Amen? Amen? Chápeš, to je tvoja úloha a ešte musíš prísť, musíš mať stratégiu, ako ho chceš dobiť. Stratégiu, ako ho chceš dobiť. Proste by si povedal, vieš, keď sme boli na jeseň v Izraeli a v tom Wadi Ram, čo sa nedalo odbočiť. Wadi Kelt, či Wadi Ram to je? Wadi Ram, tam v judskej Wadi Kelt, tam, kde bol ten milosrdný Samaritán. Predtým sme tam chodili, potom nás tam autobus nemohol zobrať, vždy sme tam chodili, tam sme vždycky hrali milosrdného Samaritána, že na Samara sme niekoho vyložili a tak. A nemohol nás tam, prekvapení sme boli minulý rok odbočiť, to bolo na jeseň, pretože tam vznikla osada. Už robia osady aj v Judskej púšti. Hej? Tam žili iba beduíni, nikto iný. A teraz klasika, karaván, taká univobunka, alebo taký ako lodný kontajner, dobre, 2, 3, nejakých pár solárnych panelov, tá veľká nádobu na vodu, čo aj tu vidíš na tých poliach, vieš, taká v tej kovovej kleci, taká plastová nádoba. A už proste 2, 3, 4, to znamená nejaké 3-4 páry tam žijú, mladých ľudí, rodiny, hej, a bolo to chránené armádou izraelskou, preto sa tam nedalo odbočiť. Teraz je to za pol roka 10-krát väčšie. Aby si povedal, čo to je. Chodíme do Šíla chodíme. Šílo je významné biblické miesto, staročia tam stal stánok, Eli tam bol najvyšší kňaz, keď tam prišla Chana, tá neplodná žena, ktorá slúbila, že ak jej Boh dá syna, že ho dá Bohu. A to bol prorok Samuel. Potom už boli iba králi. Dobre? To je veľké mesto. A to bolo presne takto. Tam boli ľudia, ktorí verili, že toto je to biblické miesto Šílo, to by malo patriť Izraelu, ktorí tam proste idú, strieľajú po nich snajperi, ohrožujú ich na živote, mnohých aj zabili, ale oni proste tam ostanú, vytrvajú a dnes je tam mesto. To je stratégia, ktorá funguje tak, že za 5 rokov vidíš rozdiel. Za 10 rokov vidíš mesta. A 5 rokov a 10 rokov sa ti môže zdať veľa, ak máš 20. Ale ja ti z pohľadu 50-tníka poviem, že to vôbec nie je veľa. Za 5 rokov, keď ty budeš mať stratégiu, za 5 rokov tvoj život môže byť úplne niekde inde. Za 10 rokov, nech za 15, môžeš dosiahnuť absolútne slobodný život, finančnú slobodu, nezávislosť. Úplne ti to garantujem. Neviem, akou taktikou, neviem, akou stratégiou. Ja ti nepoviem stratégiu. Ja ti iba poviem princíp, že takto to je. Stratégiu musíš ty nájsť pred Bohom, tak ako aj ja som musel nájsť pred Bohom. Niekto má stratégiu, že nemá na byt v Prahe, pretože stojí 15 miliónov, ale dostane hypotéku na byt v Ústí, pretože stojí 2 milióny. No tak kúpi jeden byt v Ústí, druhý kúpi, ja neviem, v Karvinej, tretí kúpi, ja neviem, kde by ani bývať nešiel, ale dá to do prenajmu a keď má tretí, štvrtý, piatý byt, tak ten muž zarobí na to, aby mohol mať byt v Prahe. A prejde 15 rokov,
prvý byt je splatený, môžeš ho predať a vtedy už bude stať 3 milióny, 3,5, 4 milióny. To môže urobiť skoro úplne každý. To môže urobiť úplne každý. Vážne. Na 2-miliónový byt dostane hypotéku skoro každý, kto má aspoň priemerný plat v priemernej práci. Ak tam pracuješ aspoň pol roka, vieš dokladovať príjem, skoro každý to môže urobiť. Napríklad. To je jedna vec. A nehovorím ani o ďalších, ale, chápeš, ty musíš nájsť tú taktiku, tú stratégiu ako na to. Takto musíš dobiť zaslúbenú zem. Obsadiť svoje miesto v Kanáne. Obsadiť svoje miesto v Kanáne. A nie, že no ale to poviem do rizika, čo keď to bude neprenajaté. Chápeš, ty tam budeš mať ešte nájomníka, ktorý ti skoro celú tú hypotéku, ktorú by si mal platiť, ty aj tak zaplatí on. Ty niekedy budeš, ja neviem, 1000, 2000 v pluse, niekedy 1000, 2000 v mínuse. To je celé. Chápeš? Tak to je. A to môže v dnešnej dobe v Čechách urobiť skoro úplne každý. Vieš, ale čo keď je taká zlá doba neistá, toto a to Rusko tu ide zaútočiť a tamto na henten, nepozeraj televízor. Kto pozerá na vietor, nebude siať, kto pozerá na búrku, nebude žať. Nepozeraj na to. My sme to, ako začal COVID, bol asi 2 mesiace, my sme odtedy prestali pozerať správy a doteraz ich nepozeráme a vôbec mi to nechýba. Ani neviem, že bol nejaký hentavírus, či aký to bol. No. Keby si nepozeral správy, tak teraz, a to ide do Izraela v tejto situácii, je tam úplná pohoda. Boli sme tam týždeň teraz. Od letiska v Prahe, cez Tel Aviv, cez cestu autobusom, je tam úplná pohoda. Sú to proste nezmysly a blúdy, čo vidíš v správach. Tak to je. Ešte nikdy som nebol v Izraeli tak, že by v správach hovorili, choďte do Izraela, je tam super. Prvá intifáda, druhá intifáda, toto, tamto, hento, toto. Hlavne tam nechoďte. Ak chceš, tak tam choď. Keď nechceš, nechoď. Ale týmto už som skončil, to už hovorím aj